Tento diel výtvarnej rozcvičky je o nás. O ľuďoch. My ľudia skúmame sami seba od nepamäti. Sme takí rôznorodí. Líšime sa vekom, pohlavím, farbou pleti, rečou, spôsobom myslenia, zručnosťami a kadečím iným. Sme fascinovaní tvarmi a podobami vlastných tiel, aj duševnými stavmi. Ľudskou postavou je odjakživa inšpirované aj výtvarné umenie. Človek je kľúčovou témou tvorby sochára Jozefa Jankoviča. V jeho dielach ale nenájdeme konkrétneho človeka s presne rozoznateľnými črtami, ale skôr akúsi ľudskú formu alebo len časť ľudského tela. Jeho sochy často zobrazujú pretiahnuté ľudské údy, ruky či pohybujúce sa nohy. Aké tvary Jankovič používa? Sochár ich získaval experimentovaním s rukavicami alebo pančuchami, do ktorých hľal sadru. Tá postupne tuhla a vytvárala pretiahnuté ľudské tvary. Sú oblé a mäkké. Aké pocity vo vás jeho sochy vyvolávajú? Smejete sa? Alebo vás niečím zaskočili? Ľudské telá vidíme v tvorbe Jozefa Jankoviča rozložené, rozdelené, krehké a dočasné. Nepôsobia silno a hrdinsky. Umenie sa však zaujíma aj o krásne a radosné telo. Rôzne historické obdobia, náboženstvá či kultúry prinášajú veľmi rozdielne predstavy o ideálnom ľudskom tele. Antické umenie prináša pohľad na človeka, ktorý sa teší zo svojho tela a stará sa o ňu. Užíva si radosť z pohybu. Grécky ideál ľudského tela hovorí, že telo a duša človeka musia byť v harmonickom súlade, že človek musí byť krásnym i dobrým súčasne. Úplne iné chápanie tela prináša kresťanstvo. Telo je zahaľované, zakryté, aby neodvádzalo pozornosť od duchovných povinností a myšlienok. Nástup renesancie je spojený s rozvojom vedy a medicíny. Čo sa skrýva pod kožou a ako presne ľudské telo funguje? Aj umelci začali študovať anatómiu ľudského tela a opäť sa snažili o jeho dokonalé stvárnenie. V súčasnosti pracujú niektoré umelkyne a umelci s vlastným telom. Sochárka Eva Kmentová otláča do sadry svoje prsty, peste, pery, lakte, chodidlá či nohy svojho syna. V diele Ľudské vajce je jej telo uväznené vo veľkom oválnom vajci. Vidíte ho? Ktoré časti tela rozpoznávate? Objekt vznikol ako odliatok jej vlastného tela schúleného do klbka, ponoreného do bezpečia tepla a tmy. Kedy sa zvyknete schúliť do klbka vy? Keď vám je zima? Smutno? Niektorí ľudia sa schúlia v spánku a podvedome sa tak vracajú do čias, keď ešte boli v brúšku svojej mamy. Kresby výtvarníka Igora Kalného pracujú s ľudským telom podobne. Diela vznikli trpezlivým obkresľovaním vlastného tela, jeho jednotlivých častí alebo celej postavy. Telo je zafixované v kresbe, ale zároveň tam chýba. Vidíme skôr jeho obrys. Alebo je to tieň postavy, ktorá zmizla? Obrysy rúk nám po sebe zanechali už pravekí ľudia na stenách jaskýň a skalných úkrytov. Boli to možno prvé pokusy o kresbu, ktoré vznikli vyfúknutím farebných pigmentov na vlastné dlane priložené k stene. Sú prastarými stopami skúmania vzťahu človeka k okolitému svetu i k sebe samému. A toto skúmanie pokračuje až dodnes. Ako si odliať telo? Budeme potrebovať plastelína, predmety na otláčanie, miska, sadra s lyžicou, nádoba na vodu, valček, nožík. Pozrite sa na vlastné telo. Skúmajte záhyby kože na ruke, na lakti, na prstoch. Koža je veľmi citlivý orgán. Reaguje na tlak, teplo a chlad. Skúsme na kožu pritlačiť predmet. Vyberte si detail tela. Zoberte si veľký kus plastelíny tak, aby sa tam otlačok zmestil. Tlakom otlačte telo a skontrolujte, či na plastelíne vidno štruktúru kože a záhybov. Otlačok musí byť vytvorený v hĺbke, priehlbine. Budeme ho odlievať do sadry. Pri odlievaní musíme mať formu, aby sa nám sadra nevyliela. Okolo otlačku urobíme vyvýšený okraj. Plastelínu orežeme, aby mala rovný okraj. Všetko o seba dobre prilepíme. Teraz si pripravíme sadru. Na odliatky budeme potrebovať len malé množstvo, preto je dobre spojiť sa do skupín. Do nádoby s vodou pomaly sypeme sadru, ale nemiešame. Keď vytvoríme nasýtený roztok a na vrchu sa začne robiť kopček, sadru zamiešame. Miešame, kým nestuhne a vylejeme ju na otlačok. Počkáme, kým sadra stuhne.
Počas tvrdnutia sa sadra zahrieva. Dotknite sa jej. Po chvíli plastelínu odstránime a pozrieme si otlačky. Čo vám pripomínajú? Skúste z nich vytvoriť spoločný objekt, ktorý niečo alebo niekoho pripomína, alebo rozpráva príbeh.